Cítite aj vy v poslednom čase taký nepríjemný pocit únavy z ničoho? Alebo pasivitu, že sa vám naozaj vôbec nič nechce? Ťažké telo, aj keď si zacvičíte? Alebo takú keby až plnú hlavu myšlienok? Ja osobne tieto energie cítim už asi týždeň a myslím si, že to je spôsobené nielen situáciou, ktorá sa deje vo svete, ale určite je to podmenené aj dvomi významnými výnimočnými udalosťami, ktoré nás čakajú tento týždeň. Prvou je vo štvrtok nov v rybách a v piatok je jarná rovnodennosť. A práve, že ja začnem tým novom, pretože ryby sú najcitlivejšie znamenie zverokruhu. A čo som si napríklad na sebe aj všimla, že som taká veci rozľútostená ako pred našimi dňami. Takže môžete aj toto na sebe pozorovať, že ste príliš taký empatický, ale až taký, že sa rozplačete pri čomkoľvek, čo ste sa predtým iba tak pozastavili, že však pohoda. A aj to patrí práve k týmto energiám súčasnosti. A je to dobré, pretože uvoľňujeme všetky staré vibrácie a také ťaže, ktoré nás ťahali ku dnu a nedovolili nám rásť. Takže nehambite sa za to, že sa rozplačete pri filme, alebo že vidíte, že sa niekto trápi, alebo vy neviete, že čo so sebou, že cítite niekde úzkosť. Uvoľnite tú úzkosť. Pozrite sa, kde sa vám nachádza v tele tá úzkosť. Skúste si ju predýchať a vyniesť von, keby ste zobrali takto smeti a vyhodili ste ich von oknom. A taktiež do takýchto autoterapií si môžete vložiť aj každodennú činnosť. Napríklad, ako som už spomenula, keď chcete vyčistiť svoje vnútro, tak si to najskôr zvizualizujete, môžete si to aj napísať a potom zoberte kôš, normálne váš klasický odpadový kôš a vyneste ho von s tým pocitom, že áno, teraz vyhadzujem tento starý odpad, ktorý ma ťažil a nedovolil mi napríklad splniť si svoj vlastný sen a založiť si kaviareň, hej, napríklad. Alebo nedovolil mi mať dostatočné množstvo energie, aby som mohol tráviť viacej času s mojimi deťmi, lebo po práci ste takí unavení, že neviete, čo so sebou. Takže skúste to takto poprepájať, alebo keď budete vo vani, napustite si vaňu, láhnete si do tej vane a dovolte vode, aby z vás zobrala taký ten neviditeľný plášť nervozity, hnevu, stresu, hlavne stresu, ktorý neustále je nám vštepovaný zo všetkých strán. Ponáhľajme sa, lebo neviem, čo nám uteče. Takže skúste si predstaviť, že ten neviditeľný stresový plášť dávate zo seba dolu, odložíte ho do vody a ten sa tam rozpustí na kvapky. A potom, keď vyjdete von z tej vane, tak budete sledovať, ako keď vyťahnete špunt, ako tá voda odteká preč aj s tými vašimi problémami a záťažami. Vyskúšajte, mne to vždy pomáha a je to veľmi príjemné. Je to veľmi príjemné a také blahodárne pre vaše telo. Aj dušu, aj mysel. Pre vás celku. Takže toľko to. Ja by som povedala práve k tým energiám, ktoré tu sú a čo by sme s nimi vedeli spraviť je, čo som vám už teraz spomínala, či tá kúpeľ. Keď nemáte vaňu, môžete si to spraviť aj s lavórom, že budete mať nohy v lavóri a so solou. A taktiež počas novu trošku piť viacej vody, rozhýbať lymfu, môžete napríklad, ak vám neprekáža kvôli zdravotnému stavu, spraviť si stojku na hlave, alebo si spraviť iba viparitu, to je lomená sviečka z jogy. A taktiež dýchanie. A to by som chcela ešte teraz s vami skúsiť.
Takže skúsme si také dýchanie, ktoré ochladzuje, takže práve, že taký ten hnev a takú tú teplú energiu, myslím takú tú vrelu, ktorú máme a kvôli ktorej sme potom nervózni v živote, tak skúsme ju tak keby pretransformovať a ochladiť. Takže poďte si spraviť z jazyka rúrku. Ak sa vám to nedá, nevadí. Komu sa dá, má rúrku. Komu sa nedá, spraví si také úzke pery a nadýchnete sa ústami a vydýchnite. A ešte nádych a výdych. Toto môžete opakovať neustále. A ako vám to pomôže? Pomôže vám to najmä pri stresových situáciách upokojiť svoju myseľ, odstrániť taký ten prvotný hnev, zastaviť sa, kým poviete nejaké slovo, ktoré nebudete vedieť potom zobrať späť. Takže skúste, uvidíte a budem rada, keď mi dáte nejaký komentár pod toto video, ako vám práve tieto cvičenia pomohli. A užite si krásnu jarnú rovnodennosť v piatok a majte sa krásne. Dovidenia.